Zdravím vás. Dnes vás chceme predstaviť kúpeľňu, ktorá je riešená v bytovom dome. Táto kúpeľňa má rozmer 2,6 x 2,8 metra. Tu si naši klienti zvolili obklad 25x75, béžový lesklý a na zem dlažba drevodekor 20x120. Sprchový kút je rozmer 90x90. Tu už vidíme sprchovú termostatickú batériu, hlavová sprcha, prepínanie ručná sprcha. Vmesto vaničky sme použili sprchový žľab. Mriežka sa dá krásne vybrať a vyčistiť žľab. Skrinka s umývadlom 60 a zrkadlo s LED podsvietením 80. Táto kúpeľňa pôsobí vzdušne a voľne a dlažba drevodekor vytvára pocit tepla. No a my sa na vás tešíme na budúce. Dovidenia.